Trenčianske Teplice sa v rokoch 1910 až 1923 stali pre bratov Karla a Jozefa Čapkovcov miestom prázdninového a dovolenkového oddychu, keď tu ako kúpeľný lekár pôsobil ich otec, doktor Antonín Čapek. Karel Čapek tu napísal aj viacero svojich významných diel. V roku 1988 sa Čapkovci symbolicky do Trenčianskych Teplíc vrátili, keď bola na priečeli liečebného domu Pax odhalená pamätná tabuľa celej rodine. Za 35 rokov vplyvom poveternostných podmienok rytina na tabuli vybledla a bolo ju treba obnoviť. V tomto roku sa oblastná organizácia cestovného ruchu Trenčianske Teplice ujala práve renovácií alebo znovu pozláteniu písmen na tejto pamätnej tabuli rodiny Čapkovcov. Z toho dôvodu, že každý druhý rok je udeľovaná cena Karla Čapka v Trenčianskych Tepliciach. V minulom roku sme už 25. krát udeľovali túto cenu a v budúcom roku budeme znova. Keďže v tomto roku cenu neudeľujeme, lebo je ten prázdny ročník, tak sme sa rozhodli zorganizovať také sprievodné podujatia. Bolo ich teda viacero a jedným z týchto podujatí bolo práve pozlátenie tej tabule na novo. Máme tu aj práve dnes besedu so žiakmi základnej školy Andreja Bagara. Jedná sa o žiakov druhého ročníka a budeme im rozprávať o bratoch Čapkovcoch a o rodine Čapkovej. Takže budeme čítať z knižiek, porozprávame sa, majú aj také aktivitky pripravené s pani učiteľkou, takže tešíme sa na to, že môžeme robiť takéto veci. Ja tu mám takú knižku o psíkovi. Ako od malička tento Karel Čapek mal psíka, pozrite sa, aj obrázky sú tu. A ako on s tým psíkom sa hral, ako so psíkom rástol, takže je to veľmi pekná knižka, ktorú si môžete do knižnice prísť požičať. Áno, a potom je tu ešte aj Dedetoro rozprávok. Tiež od Karela Čapka. Tiež zaujímavé rozprávky sú tam. Takže sa teším na vás, keď prídete do knižnice. Psíček mal na zajtra meniny a mačička narodeniny. Deti to vedeli a chceli ich nejako prekvapiť. Viete čo, deti? Urobme psíčkovi a mačičke tortu. Vyniesili z piesku krásnu tortu, navrch dali 5 bielých kamienkov a torta bola ako naozajstná. Zaniesli ju mačičke a psíčkovi, ktorí si tortu vzali a robili, ako keby ju jedli. Ďakujeme vám, povedali deťom. Takú tortu sme ešte nejedli. Deti z toho mali radosť a išli domov. Škoda, že psíkovia a mačičky nejedia piesok, povedal psík mačičke. Ja mám chuť na naozajstnú tortu, povedala mačička. A urobíme si najlepšiu tortu. Stretávajú sa už deti na základných školách na dolnom stupni s Čapkovcami? Na prvom stupni sa nestretávajú, na druhom stupni v piatom ročníku, ale my sme šikovné deti, my sme druháci. Keďže sa naučili deti v prvom ročníku čítať, tak sme si vybrali hneď na úvod, na začiatok roka sme si vybrali od Jozefa Čapka knižku o psíčkovi a mačičke, ktorá deti veľmi baví. A stihli sme si prečítať dva príbehy a ten, ktorý sme si aj rozobrali, z ktorého budeme mať aj kvíz, je rozprávka o psíčkovi a mačičke, ako piekli tortu. Ako sa vám páčila rozprávka o psíčkovi a mačičke? Dobre. O čom to vlastne je? Že psík a mačička mali narodeniny a meniny a deti vedeli, že majú narodeniny a meniny, tak im upiekli tortu, ale lenže tá torta bola z piesku, tak išli ku ním a hrali sa, že psíček a mačička tú tortu jedia. Ako to bolo s tou tortou? Oni tam, mačička tam chcela dať tak, ako to dávajú, ale psíček tam chcel dať aj niečo iné. Do tej torty tam dali také všelijaké pre ich také chutné veci, ale pre deti také nechutné, no a potom ju dali vychladnúť a tam prišiel za ňou taký ten zlý pes, no a on ju zjedol a potom išli pre tie deti a chceli, aby si pochutnali na ich torte a potom, že tam tá torta nebola,
No a boli hladní, ten psíček a mačička, tak ich pozvali deti k ich mamičke na obed. No a sa dobre najedli a ten zlý pes, čo im ju tú tortu zjedol, tak tam celé 2 týždne nariekal a fňukal. Od roku 1990 mesto Trenčianske Teplice, Klub priateľov českej kultúry v Bratislave, Spoločnosť Bratší Čapku Praha a Kúpele Trenčianske Teplice udeľujú cenu Karla Čapka za propagáciu života a diela bratov Čapkovcov na Slovensku a praktické uplatňovanie československej vzájomnosti. Laureátmi ceny sa stávajú najmä osobnosti českej a slovenskej kultúry, publicistiky, filmu a divadla, ktoré podporujú, propagujú a šíria odkaz československej vzájomnosti a diela bratov Čapkovcov. Táto významná kultúrno-spoločenská udalosť spája dve krajiny so spoločnou históriou.